Čaute. Sme tu u nového videjka. Vítam vás Seber TV. Táto hra sa volá Mad City Crime 1. Ideme. Tak. Prosím vás. No. Trochu sa nám to naščítava. Ale to nie je také hrozné. Nechce to pohnúť. Pohne si už. Sme v tomto domečku. Tak, tu si zapínate rýchlosť. Ideme ukradnúť nejaké faro. Juhu. Moja to. Musíme ísť spojne. Poď. Ješ. Sme v keli. Nemáme ani auto, ani modré krásne faro. Vyhodíme ho z auta. Tak, poďme. A utekáme po nejaké faro. Fú. Môžeme nabúrať, hoci čo. Môžete tu búrať, auto sa vám nezničí. Takto pôjdete. No, tu je proste obchod so zbraňami. Na začiatku máte 1000 eur. Ukážem vám, čo všetko si môžete kúpiť za 1000 eur. To snajperka 5000. Snajperka 5000. Ďalšia. Toto je K3. Samopal. AK4. Ďalší samopal. Samopal. No, toto neviem. Neviem, ako sa volá táto zbraň. Jediné tieto 3, keď máte 1000. 200, 500 a 1000. Vám tu napíše, že je minus 1000 eur. Vidíte to červené. No. A teraz máme zbraničku. Môžete si to vymeniť. Proste šípkou vymieňate. A vašou úlohou je proste nazbierať veľa hviezdičiek. Ako vidíte, ja nemám hviezdičku, lebo nastupujem a padáme. Trošku to trvá, ale to nevadí. Hra nepočká. Zaujímavé auta tu nie sú. Toto mám rád. To je najlepšia časť z tejto hry. To je parkovisko. Parkovisková pataratarara. Parkovisko! Tak, ideme do parkoviska. Tu by mali byť nejaké auta. Tak. Máme si toto zobrať? Počkať. Ešte tu sú auta. Toto je šrot. Dobre. Ideme sa pozrieť ešte hore. Klasické poznáte. A jak sa ide hore. Takto. Nie. Kto má túto hru,
je král, lebo táto hra je výborná. Proste tak. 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 Už sme hore. Vidíme tu pekne hračkové auto s krvavou motorkou. Policajné auto, biela šunka a modré auto, modrý sopeľ a tu už není nič. Takže už hneď myslím, ktoré si mám zobrať. Hračkové určite nie. A pohľad si môžete dať na takýto pohľad a first person. First person je v tejto hre najlepší pohľad. First person. Ako vidíte, blbne to tu trochu. Vystupujem. Sú tu dve auta na sebe. Hrozné. Hop. No, takýto autíčko. A môžeme rýchlo utekať, kým nás poliši nechytia. Niekde tu by mal byť nejaký obchod. Jau. Môžete sa tu búrať koľko chcete. Auto vám nezničia. Ako vidíte, mám 100% životu. Zase vidíme, ale... Juhu! Ideme... Videli ste? To bolo farové. Bum. Tu bývame. Hop. Môžete tu vojsť. Pôjde. Začínate v tomto dome. Musíte si proste ukradnúť nejaké auto. Hnedé. Ale my máme Ferrari, ak ste si nevšimli. Polícia. Určite idú po mne. Idem ich zraziť. Tu je ako keby ďalšie parkovisko. Wow. Niekedy, chodia tu aj autobusy, viete, hádam, čo sú autobusy. Dobre, nemusíte hovoriť, poznáte, čo sú to autobusy. Máme tu červené Ferrari, červenú motorku, modré autičko a černé Ferrari. Čo si máme zobrať? Hneď viem, červené... počkajte, ešte tam je polišské. Jupa. Super. Ideme ďalej. Ideme si zobrať to červené, oné. Hneď som vedel, že chcete to červené. Hneď som vás počul. Ťahuje... áno. Čo? Je nenormálne. To čo malo byť? Omylek. Musíme to dať znova. City Crime 1. Kradneme si nejaké faro. Lepšie. Tak. Povedzte, ako mám pesničku zaspievať, lebo sa nudím. Už viem Cheru. Nejakú. Počujem odpoveď. Pohni si. Tento môj tablet je taký pomalý. Ak vidíte, natáčam to
na tablete. No, nevidíte. Je to tablet. Tak a teraz poďme si ukradnúť nejaké faro. Si bežať. Drž to. Máme to. Toto je to faro. Zerajte, idem nastúpiť. Jaké faro. Je to riadne rýchle faro. Toto je ono. Jej v inej farbe, v čiernej, v hociakej, v sivej, v akej chcete. No, čo sa tam krútiš, políš? Wow. Teraz vám ukážem najväčšiu rýchlosť. No, s týmto autom, čo sa dá. Mimoriadne. Ale nemôžem. Tak. Ideme v protismere. Presledli sme človečíka. Niekto po mňa strieľa. Nejaký pališ. Musíme ujsť. Musíme si... Tak vystupujeme. No. Kradneme si pištol, aby sme niekoho mohli zastrzeliť. Poďte s kým. Ej. Potom. Utek, pajček. Dúfam, že nám niekto auto neukradne. Opa karpa. Moje auto, moje. Hej, niekto ma strieľa pod auto. Utekáme polišovi. Tu by mal byť asi obchod s autami, ale není. Bohužiaľ. Mám rekord. Musíme dneska nájsť obchodík. Tak. Ja muzikant, idem si okolo svojho domečku. Ako nič, idem v protismere, ako nič. Kabrio, to si berme. Zoberiem si kabriolet. Ideme po ten kabrio. Kabriolet, žltý kabriolet. Takto ho musíte zastaviť. Zasa to sek. Tak dúfam, že pre touto časť je to všetko a čus.